domácich do výrazného tlaku, ako keby hrali presilovku a prišiel aj strelecký pokus a musí tam teraz Martin Pospíšil robiť poriadky v brankovisku, kde sa dostal do súboja s Marekom Zagrapanom. Obaja hráči sú už na ľadovej ploche. Zagrapan je už bez príľby a bez príľby aj Martin Pospíšil. Košický útočník sa v tejto sezóne ukazuje v takýchto súbojoch častejšie, ale teraz razným spôsobom naznačil Zagrapanovi, že do brankára sa nepôjde. Ešte tam nejaká slovná prestrelka s popradskými hráčmi. No tak teraz si trošku doprel debatu Martin Pospíšil s Majkom Dalhuizenom. Bolo to pri popradskej striedačke a tu je ešte raz celý ten moment, ako vznikla tá šarvátka, pri ktorej bola až košická bránka vysunutá zo svojho postavenia.